Ahojte, želám vám krásny deň a vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa porozprávame o korejských produktoch v mojej rutine, pretože vy viete, že ja korejskú kozmetiku milujem, Používam ju aktívne, každá moja rutina obsahuje nejaký korejský produkt. No a niektoré z týchto produktov som dostala, niektoré som si kúpila. Ja už presne teraz neviem, že ktoré som si kúpila, ktoré som dostala. V každom prípade všetky produkty vám nalinkujem dole pod video. A rovnako tak na tento e-shop platí aj môj zľavový kód, z ktorého ja nič nemám. Je to vyslovene pre vás, aby ste ušetrili. A dneska som teda zvolila takéto ľahšie video po tých náročnejších témach, ktoré sme pretože si chcem trošku viac s vami tak akože pokecať o produktoch. Takže pokiaľ sa ti toto video páči, neváhej dať like alebo odoberať môj YouTube channel, No a ja nebudem zbytočne zdržiavať a poďme rovno na to. Začnem hneď dvoma základnými krokmi a tým je odlíčenie a čistenie. Odličenie a čistenie už dlhodobejšie u mňa tvorí Korea, dlhodobejšie sú to dokonca tieto dva produkty a to konkrétne Makeup Rewind od Crave Beauty, to už ste u mňa určite videli a rovnako tak Gem Root Vegan Milk Cleanser od Eason 3. Ten ste u mňa tiež videli. Sú to v oboch prípadoch moje druhé balenia. Nie sú to zrovna najlasnejšie produkty, toto sú zrovna tie, ktoré som si kupovala a teda keď už som ochotná si ich kúpiť druhýkrát, tak to už znamená, že teda som si ich naozaj extrémne oblúbila. Toto konkrétne je odličovací olej. Moja špirála berie nohy na ramena a odchádza v momente, ako ho začnem používať vlastne aj na oči. Pozrite sa, takto krásne olejovo sa správa. Veľmi pekne odličuje aj vodeodolný make-up, aj moju maskaru, no a toto je uh, také mliečko, veľmi príjemné, celkom tekuté. Ja ho teda trošku šetrím, pretože posledný krát sa mi stalo, že naozaj veľmi rýchlo som si ho uh, vyflieskala, ako sa hovorí. V každom prípade najlepší čistiací produkt, aký som za posledné obdobie vyskúšala naozaj odporúčam. Sú to produkty, ktoré používam dlhodobo a za ktorými si stojím. V každom prípade tu dneska uvidíte samozrejme aj nejaké novinky, ktoré mám v rutíne, respektíve ktoré som malá a testovala som. No a preto tak rovno plynule prejdem na tonery. Okrem klasického Kozarexu Snail Mucin Essence, ktorý už vám tu nebudem ukázať, lebo už som ho ukazovala toľkokrát, tak som dostala na otestovanie tento Waterfall Hyaluronic Toner, ja si myslím, že kto sledujete aspoň trošku Instagram, tak už ste na neho natrafili. Tento toner som odporúčila vlastne aj na trvalé zaradenie do sortimentu. Ja ho používam pred tým, ako si dám snail mucin, pretože je vodičkový, je tekutejší, má veľmi pekný aplikátor, takto sa vlastne zatvára, takto sa otvára, to ja veľmi môžem, ja nemusím veľmi teda také tie... čo musíte tak vyklepkávať z toho obalu. A vlastne je to takáto príjemná vodička, veľmi pekne to pleť zvlhčí, obsahuje to naozaj extrémne množstvo aktív, okrem kyseliny hyaluronovej, na čo vlastne aj upozorňuje ten obal, že to sa jedná teda o hyaluronový uh, toner. A teda okrem kyseliny hyaluronovej obsahuje množstvo a množstvo iných aktívnych zložiek. Ja som si bola zobrať krabičku, pretože samozrejme si ich nebame tam všetky. Sú tam aj ceramidy, je tam sentela hneď na vysokej pozícii, rovnako tak je tam glycerín. Takisto je tam pantenol, rovnako tak hydrolizované glikozaminoglikány čo sú skvelé hydratačné zložky. Pantenol je pro B5. Naozaj to zloženie je bohaté aj na extrakty, aj na ďalšie aktíva. Takže ja som spokojná ako s tým aplikátorom. Veľmi ľahko sa nanáša, tak aj s tým tonerom. Testujem ho samozrejme ďalej. A potom budem dávať recenziu aj v rámci Instagramu. Môžete sa tešiť, že čoskoro bude zaradený do trvalého sortimentu. No a potom samozrejme môj druhý obľúbený mist, ktorý ste u mňa dlho nevideli, je Pozarek Ceramide Cream Mist. Čo sa týka tohto mistu, tak to je moje asi 5. alebo 6. balenie. Na jar a na leto príde jeho čas, kedy ho opäť budem mať v rutine, pretože tá slímačia esencia mi bude trošku ťažšia, takže už skôr budem hľadať takéto mliečkoidné konzistencie ľahšie v mistoch. A toto je môj to-go už naozaj cez 2 roky, takže odporúčam všetkými desiatimi tento mist mám to také špecifické masky, a to konkrétne Mary and May Collagen Peptide Vital Mask. V čom sú špecifické, že sú v takomto tegliku? Sú to síce jednorazové masky, ale tým, že sú v tom tegliku, tak uh, šetria životné prostredie, aspoň, že nie sú v tých obaloch. No a oni sú vlastne takto napustené v tom sére, a veľmi pekne teda hydratujú pokožku, samozrejme dodávajú jej okrem vlahy aj tie dôležité peptidy. Jediné negatívum týchto masiek je ten, že áno, skvele zhydratujú, nedraždia moju pleť, ale podľa mňa smrdia, respektíve sú tak preparfumované, že mne tá vôňa vyslovene evokuje niedobré <laughs> spomienky alebo možno dobré pocity a preto mi smrdia tie masky, ale nie je to niečo, čo by som nejakým spôsobom neprežila a vôňe sú veľmi individuálne, takže pokiaľ vám v kozmetike nevadia, tak smelo do toho. No a ešte tu mám 4 séra a 2 spf -ka. Samozrejme, uh, tie séra ja striedam podľa potreby. Navyše som niektoré testovala, pretože v marci vás vlastne na mojom Instagrame čaká príspevok o rozjasňujúcej kóre, to znamená rozjasňujúcich produktoch v rámci korejskej kozmetiky. Ja som si vybrala na testovanie teda niektoré známe značky a to konkrétne tento Axis uh, Dark Spot Correcting Glow Serum. Čo sa týka tohto séra, tak to je virálne v rámci internetu, uh, v rámci Instagramu a strašne veľa chvál som na to sérum počula, že teda ako keby redukuje tie hyperpigmentácie za no musím povedať, že je jedno z tých dosť slabších. A to hlavne z toho dôvodu, že ja som asi tušila, že čo od neho môžem čakať, a pretože obsahuje iba vlastne niacinamid 5%, čo samozrejme je optimálna koncentrácia, niacinamid je super, ale na mňa ten niacinamid proste nejakým spôsobom nezabera. Mne tá zložka nič nerobí na tej pleti, ani mi ju prehľadne nehydratuje, ani vlastne mi neredukuje tie pigmentácie, to je asi ako vitamín C, vitamín C akože mi pekne tú pleť prežiari, ale s pigmentáciami nespraví vôbec nič nič. Čiže aj z tohto dôvodu mne veľmi neúčinkovalo to sérum, ale všetko sa vlastne dozviete v rámci tej recenzie, lebo ešte stále ho sem tam proste dávam do tej rutiny, že mu stále dávam druhú a druhú šancu, ale zatiaľ ma nejakým spôsobom nepresvedčilo. Avšak je to vynikajúce sérum pre zmiešané a masné typy pleti, ktoré potrebujú redukovať tvorbu mazu a proti teda upchávaniu pórov, pretože ten niacinamid tej 5% koncentrácii je tam skvelý a akurát. A vám, ktorým zaberá niacinamid na hyperpigmentácie, tak toto je tiež veľmi dobrý produkt. Mne len proste nezaberá ten niacinamid. Preto tu mám ďalší sérum, ktoré som testovala a to konkrétne Rice 72% od Nine Wishes toto sérum, na rozdiel teda od toho Axisu, má o mnoho lepšie výsledky na moju pleť. Obsahuje teda rýžový extrakt, 72% rýža veľmi pekne dokáže účinne teda pôsobiť na pigmentácie a mne osobne toto sérum robilo lepšie ako vlastne ten Axis, ale je to veľmi individuálne. Čo sa týka obsahu ďalších zložiek v tomto sére, tak tým sa samozrejme budem venovať v rámci toho Instagramového postu v marci, kde budem recenzovať všetky tieto produkty. No a novinkou v mojej rutine je Melanon X od Medipilu. Je to ampulka, ktorá obsahuje špecifickú zložku Melatamin, ktorá vznikla teda v kooperácii s laboratóriom dermatológov a práve značkou Medipil, ktorá teda by mala účinne cieliť na pigmentácie, rovnako tak sa tam nachádzajú aj iné aktívne zložky a okrem toho, že cília na pigmentácia celkový tón pleti, tak aj vlastne riešia nejakým spôsobom už prvé vrázky. Čo sa týka tej konzistencie, tak je krásna taká mliečková. Veľmi pekne to sérum vonia a ja by som sa v ňom najradšej úprimne okúpala, odkedy ho testujem. Je to taká trošku vyživnejšia konzistencia, ale je to presne to, čo moja pleť potrebuje a čo vyhľadávam. Takže mne sa toto sérum veľmi páči, akože už som ho nazvala aj na Instagrame, že je teda epické. A ja sa veľmi teším na to, ako vám budeme recenzovať spolu práve s tými rozjasňujúcimi produktami, pretože zatiaľ sa správa veľmi, veľmi pekne. Počkám si samozrejme ešte na nejakú určitú tú redukciu tých, či už pozapal alebo tých reálnych pigmentácií, kým vám prinesiem konečný výsledok. Posledné sérum je novinka v mojej rutine tiež a je to Retinol Intense Reactivating Serum. Je to vlastne od Sun by Me. Toto sérum už sa dočkalo najskôr očného krému, respektíve očného séra. To bol prvý produkt z tejto línie a teraz už sme sa dostali aj teda k séru na pleť. Obsahuje 0,1% retinolu. Rovnako tak obsahuje aj retinol a to konkrétne 1 ppm a potom aj bakterie kučiol 5000 ppm. Okrem toho, mám tu to aj krabičku, obsahuje aj peptidy, centelu aziatiku, niacinamid, rovnako tam sú rôzne extrakty, ako je napríklad extrakt zo sladkého drievka, ktorý veľmi pekne takisto cieľí na upchávanie porov, na celkovo pigmentácia, pigmentácie a to rozjasnenie a hlavne také post-akné pigmentácie. Rovnako tak obsahuje beta-glukán, Ceramid NP, tam je to znamená niečo aj na podporu kožnej bariéry, takže to nie je čisto iba retinolové sérum, je to také dosť komplexné sérum a má skvelú vlastne konzistenciu. Vy viete, že ja teda retinoidy v oleji veľmi nemusím a toto sérum má krásnu emulznú konzistenciu, veľmi pekne sa vpíja do tej pleti, pozrite sa, ako sa pekne správa. No a v súvislosti s tým sérom, ktoré som vám ukázala, toto Melanon X od Medipilu, tak tu mám ešte krém, starý známy Gold Age Tox od Medipilu. Toto poznáte aj vo forme takého modrého, ten má tuším Velaforiem kyseliny hialuronovej, no a Medipil aj k tomuto séru vlastne um, dodal aj rovno takýto kapsulkový krém, že vlastne uh, sa s tým sérom krásne doplňa ten krém a rovnako tak vydal aj nový Sika krém. Ja by som som veľmi rada spravila porovnanie na tieto štyri krémy, vlastne tento Gold Age Tox, ten modrý, ktorý už uh, rovnako tak je dlho s nami na trhu, s tou kyselnou hyaluronovou, potom ten zelený, ten Sika, no a ten uh, červený práve k tomuto Melanon X, on uh, nesie aj rovnaký názov, ten krém. Takže dajte mi vedieť dole do komentárov, či by ste o takéto porovnanie mali záujem. Ja sa toho veľmi rada ujmem, lebo už tieto dva, aj tento zlatý, aj ten uh, modrý mám otestované niekoľkokrát, Takže by som rada otestovala aj ten zelený, aj ten Melanon X, ale samozrejme, keď nebudete chcieť z toho žiadne uh, porovnavačky, tak nespravím, ale ja si ich samozrejme otestujem, pretože ma veľmi tieto produkty zaujali. Poďme na SPF, -ka. mám tu Hyal Real Moist Sun od doktora Ceruakla, to poznáte. A potom tu mám aj túto Cotton Soft Sun Stick od Tokobo. Tokobo vyšiel aj s novým opalovakom, ku ktorému som sa ešte nedostala, ale tiež by som ho chcela vyskúšať. Čo sa týka tejto tyčinky, tak ona je skvelá v tom, že je uh, vlastne zmatňujúca, že veľmi pekne zmatňuje tú pleť, bez toho, že by uh, zanechával nejaký masný film. Je skvelá na reaplikáciu takýmto spôsobom vlastne niekoľkokrát si to dané miesto treba prejsť tou tyčinkou, keď si reaplikujete spf -ko. Ak je treba, že sa vám poposúva trošku make-up, tak je super ho zapudrovať samozrejme ten make-up znova. Ale vidíte, že nejaký extrémny lesk na tej mojej pleti nenastal aj napriek tomu, že som si tam teda teraz na, naniesla spf -ko. Takže toto je jedna z týčiniek, ktoré ja veľmi môžem. Uh, odporúčam týčinky na reaplikáciu spf avšak prosím, dajte bajte na to, že si ju dávate v dostatočnom množstve. To znamená, že aj 2-3 krát prejsť jedno miesto, kým naozaj sa tam naniesie dostatočné množstvo toho spf -ka. No a čo sa týka tohto, tak to je novinka od toho doktora Ceruakla, ale to spf musíte vidieť. Ja ho budem aj recenzovať samozrejme v rámci všetkých tých recenzií, ktoré pripravujem na spf -ka. A toto je také, také úplne vodičkové, pozrite sa. To je čistá vodička, normálne to steká. Ja keď som si to prvýkrát našla, tak som bola celkom dosť prekvapená a veľmi pekne sa prispôsobí tej pleti. Ja ho teraz používam aktívne každý deň, pretože ho pre vás testujem a ináč akože už tam mám asi iba polovicu toho produktu aj menej, pretože už sa blížim na konec toho testovania. No a necháva trošičku taký ako keby um, po anglicky sa to povie, že dewy finish. Uh, to znamená taký nejaký rozjasnený finish, že vás to úplne nezmatní. Ale pozrite sa, ako veľmi pekne sa prispôsobí tej pokožke, ako krásne sa rozotiera. Nie je mastný a neupcháva mi pory. Ja už ho testujem naozaj cez týždeň a pol a zatiaľ teda nebadám na svojej pleti žiadne extrémne upchaté pory. Takže opäť uh, bude súčasťou recenzií SPF-iek. Uh, sa vám ich postupne začať nahádzovať na databázu, ako ich ja budem testovať. No a to by bolo všetko, čo sa týka uh, korej v mojej rutine. Ja si myslím, že som tu ukázala veľa produktov, ale nebojte sa, ja ich nemám všetky v jednej rutine. Ja si ich tak kombinujem podľa potreby a podľa toho, čo moja pleť aktuálne potrebuje. Niektoré produkty uh, vlastne siaham po nich na jar a v lete, že už som si ich zadovážila na najbližšiu sezónu, ktorá nastáva. Masky mám napríklad iba raz alebo dvakrát do týždňa, aj tie kombinujem. A čo sa týka ser, tak uh, tie som hlavne testovala. Na na ten nový príspevok, ktorý vás čaká v marci. Takže na dnes je to všetko z tohto videa. Dajte mi vedieť dole pod video, okrem toho, že či by ste chceli teda zrecenzovať všetky štyri tieto krémy kapsulkové od Medipilu, aj to, aký je váš obľúbený korejský produkt. Ja sa budem tešiť na vaše tipy, aby som sa inšpirovala ja od vás, čo by som tak mohla otestovať. No a budem sa tešiť na vás opäť pri ďalšom videu. Majte sa zatiaľ krásne a ahojte.